Latvija našla nikome, kto sa tomto bude kandidát, ktorý jediný podal pod rekou svoj záujem, púšťame na novo, nový začiat budeme hľadať. A možno pán Kvieťo, nemusím, čo na to myslí, musím povedať, že podal tú žiadosť za nepočítačné dobre. Ďakujem, a týchto do rozpravy nikto, prosím, dobre navrhovať sa aj. Dneska za to bude svoje tom prvším schválime dodatok číslo 50, tu máme stavať tiešie. Ďakujem, sú nejaké pozornosti na verzi. Nie, veľmi vám to, že za to sme schválili. Nech stále tento bod, prosím, zvíte ruku. Jedno vlastne, možno to je návrh schválili. Ideme ďalej, po 47. Ďakujem. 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 Úplne znenie zásad je primátor povinný vydať bez zbytočného odkladu po nadobudnutí účinnosti tohto zásad. Ďakujem, môžem rozprávu. Pán primátor,
teraz sa pýtala si teraz chodobých nájmov, konkrétne ide o profily, iba dva do školy, ktoré boli v minulosti prijaté určité uznesenia, tým pádom by bolo vhodné prijatie uznesenie, kde zastupiteľstvo zruší všetky súvisiace uznesenia z časti, čo sú mi pre nájmov chodoby. Čiže to už prináleží teraz rozhodnutí u primátora, čo sa tu starujeme. Dobre, ktoré to je z uznesením, alebo to tam? Pôvky, dobre, uznesením zružiť uznesením. Týkajúce sa časových prenájmov, ktoré sú v rozpore s zásadami zákonodárne. To sú v rozpore. Chceme to pritom to bude? No, to bude. Dobre, rozumiem, dobre. Najprv budeme hlasovať o návrhu pre zapracovanom pripomienku a pôvke. Založíme vlastne návrh na schválenie toho uznesenia, bude prezentovať. Bez samostatného hlasovania. Je to z toho titulu, že v minulosti boli osobitné uznesenia konkrétne, že za prenájom čo odpíšne 10 eur, predtým sú 5 eur a teraz vlastne sú bezplatné a tak ďalej. A teraz je to vlastne kompetencii primátora s tým, že vôbec nie, nie chceme ani žiadny spôsob teraz nejaký kluby. Len na nami sa to zvládilo, že vlastne sa novým cenníkom je zaviesť všetky subjekty, ktoré tam samozrejme vždy aj s podporou našich a tak ďalej, lebo tam máme aj čo kluby chodia hrať a tak ďalej, to všetko platia. Čiže je spokojný pána primátora, čiže pokiaľ vlastne rozhodne primátorov, že bude bezplatné vysielanie napríklad ako sú teraz v futbalový klub, ktorý vo Varšave vlastne má bezplatné užívanie toho klubu, tak vlastne pán primátor vydá rozhodnutie na základe ktorého budú oprávnení využívať toho klubu, ale aj na tom účelom rozhľadu. Je to takto práve prečovať, tam nie je žiadne vydarenie dôvodom, je to flexibilita. Dobre, odkončím teda rozpravu. Budeme sa hlasovať na návrhu B, za zásadnou pripomienkou. Pán predseda, na návrhu. Mestské zastupiteľstvo Veľkom Čaši schvaľuje dodatok číslo 3 k zásadám hospodárenia a nakladenia v Mestskom Čaši za zásadnou pripomienkou. Ďakujem. Keď za to sme schválili uvedený návrh BND, nech počne tri. Dobre, keď sme schválili uvedené pádom dodatok zásada, nech počne zmiňne ruku. Zruší uznesenia súvisiace s krátkym časovým prenájmom objektov mesta, ktoré sú v rozpore s zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Ďakujem, je to jasné, aby to zrušili všetky predsedajúce. Ďakujem pekne, sú nejaké pozornosti návrhy. Ak nebudete rozhodnúť na tomto návrhu uznesenia, prosím, zdvihnite ruku, kto je za to. Schválený jednohlasne, či sa prežili nám bol schválený. Tým sme vyčerpali bod 4, ideme bodu 5, majú správne poriadania. Bod 5, 1, Mesto Bankyšie predkladá návrh na schválenie nadobudnutia vyššie uvedeného pozemku stranou Svetovej Vlasti Šarí na ulici Odbržná formou daru prospech mesta na verejnoprospešný účel za úkolom výstavby rekonštrukcie miestnych komunikácie, respektíve vybudovanie inžinierských sietí. Jedná sa konkrétne o parcelu KMC 2044, numero 97, druhoprávnatý, trvalý právnatý poraz, objeme pečať metrosnokových, odtoča na Polnúckého Jana a pani Polnúckej Márie, ministra za posledný pani Stavovský. Ďakujem vám, zostane to predsedu finančnej komisie. Dnešná komisia sa nezaoberala, nemá ani podklady zastavené komisie. Ďakujem za pozornosť. Dohodli sme sa s pánom Polovským, že v podstate nám to daruje, lebo vyriešili zase ďalší jeden z menších čiastkov je prvom na tejto ulici. Ako taký, že toto bolo, ten potom vlastne ten najväčší pohľad nás čaká na konci tej ulici, tam kde je tá reťazka, ktorá sa rieši, rieši iným spôsobom. Toto je momentálne posledný úsmer toho, čo bolo. My sme, že tam nie je, aj tak je tá cesta tam odleží v našej, čiže to len vysporiadanie čoho, čo tam nie je. Takže tak, mi sa páči, že je to taký malý úsek, ktorý sa tým vydobral, ale ako to vzniklo, že sme takým úsekom. Pravdepodobne boli ináč, boli delené pozemky a tak ďalej, takže
Často nám teraz tieto histórie prečo takto je, ale našli sme dôvody na svoje dôvodnice pre túto chvíľu, postupne sa snažili predávať tieto veci. Tak nie, netočím historicky, ale to asi, asi boli ináč na, a sa to nie je v minulosti, ale nevadí, ako je to veci, vieme to ako vyriešenú dalej. Hovorím, ten sa na tom je, čiže aj na tom minulosti, kde ste tam dokonca svoje, na samé do toho jasne. Ďakujem vám, nikto do rozprávu, došiel na nich. Dneska zastupiteľstvo Veľkom Žaši schváľuje prijatie daru pozemku KMC 2064 lomeno 7 druh trávnaty trvalý právny poraz Dimera 15. Prostrových kasatlanom KLVC Šarišku Polovský Jan a Mária Polovská Unická 26 Lysany Vojace 08 21 celosti prospech KLVC Šarišku a to na verejno prospešný účel výstavby rekonstrukcie miestnych cestných komunikácií, respektíve budovania a miestnych sietí. Ďakujem pekne, sú niečo rozhodné návrhy. Nie svoj vlastne chce za to, že sa to dá prijali niečo cez výjde ruku. Jednohlasne prezentujem, že uvedený návrh uznesenia bol schválený. Ďakujem, prejdeme k bodu 6, návrh na rozpočtu na materskú školu. Pani prezidentka, páči. Ďakujem. Matežská škola vlastne ako rozpočtová organizácia predkladá schválenie na návrh zmenu rozpočtu rozpočtových opatrení číslo 2 zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Týmto opatrením sa upravujú finančné prostriedky na položky miest na položku všeobecný materiál a položku odmeny. Z dôvodu pandemických PN došlo k úspore finančných prostriedkov na položke mzdy. V súčasnosti nemajú zamestnanci príplatky osobné a tiež v priebehu roka nedostávajú odmeny. Na základe hodnotenia celoročnej práce budú vyplatené jednorázové celoročné odmeny. Na pomoci človeku materiál sú účtované výdavky spojené s dezinfekciou, zakúpením respirátorov a dušok. Týmto rozpočtovým opatrením sa v rámci chváleného rozpočtu nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. Ďakujem vám za predsedu finančnej komisie stanovisko. Finančná komisia odporúčam ešte vám zastupiteľstvu správy zmeny rozpočtu. Ďakujem. Každopádne poviem, že otvorenie rozpravy, že ide sa predstaviť na našu organizáciu. Hľadali sme koncu roka priestor na úspory, na nejaké veci, ktoré mohli byť aj miestu vrátené a tak ďalej. Máme aj hľadu rozprávu aj v materskej škole, jediný vlastne subjekt, povedal sa nám nejaký na konci roka alokovať a zostanú ešte u nás určité financie, ušetrené vrátane materskej školy. Robert, máme nejaký koncový nejaký nekoľko, koľko to je 6, 33 tisíc nám ešte materská škola vráti vďaka úspor a práve to bude zapojené v našom rozpočte, to bude využiť koncu roka, neposkytneme v tejto výške, im to stačí. A na to komu vlastne zvyšovať zvyšený počet zamestnancov sa tohle projekt tak sme nadali ešte koncentrum na to, aby mali možno ešte trošku vyšší podiel sumy na obmeny, ale zároveň niečo by skončilo na teda, že máte skončilo nám za 500 tisíc, ale 5 tisíc keď si to je rozdeliť na obmeny a na materiál, tak sme povedali, že tento kompromis. Nevidíme ako my, ako sme teda nejaký krom, ale vy sa možno na to rozhodujete. A v decembrovom sú videl, že budete mať ďalšie organizácie, ktoré sme takto prešli aj všetkým tým spôsobom, že komisie roka prezentovali tému úspor aj voči mestu. Aby sme ešte náš rozpočet zachránili, alebo ešte si ustražili náš rozpočet koncom roka, aby nedošlo ku nejakým vytočeným výdavkom z ich strany. Keď sa páči, ak sú nejaké otázky. Dobre, teba odpávam za Lukáka. Ja som bol síce zvedavý na tú formu stranovisko, čiže na to čaká. Ale zase na prvej strane, vzhľadom na to, že zákon teraz o tom zvyšovaní pre pedagogických pracovníkov vieme, ako dopadlo, že už neplatí, tak rád, že si aspoň takou formou pomôžu, ale je to tu na celú materskú školu nehovorím sa o pedagogické alebo nepedagogické. Toto je na pedagogických ešte vydávanie osobitne mimo toho. Toto je mi komunikované s pani rejiteľkou spokojnosti, máte aj spokojnosti, ako vieť je za tým, ako spokojnosť dohodnúť, bude čo menej vopred dohodnúť. No, lebo... Keď sa nemohli väčšie požiadať, iné čo to na tom. Čiže keď sa nedá dostať tie peniaze z hora, tak keď si to sami poriešať, nedá.
Dacă e de mie ceva, trebuie să stăm în el, tot ce e... Nici în polo de clară, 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 nici în polo de clară. Să stăm și practica e ușnică. Rădălată ženi dostanu ložnicu da zakona vrešovanica je treba potvrdiga. Možete argumenti, jak ste povedali, našli uporu pre nas, 30 tisíc, ušestujem na nozdrak, a si súplno dozeli na materiál, čiže nie všetko skončí na odmene, ale dali na materiál, sa dali na odmene. Ja si myslím, že tento model je to, čo sme vždy nejakým kusom predali. Pandemické väčšinou sú vlastne aj oni. Pani Zetka už možno teraz takto kopali tú duchu, že nečakala za našimi rozhodniami, napríklad my máme teraz osobné triedy, ako náhle, že učiteľe a pedagógovia nemohli vyučovať pred pandémiou, využila ustanovenie tak nejaká krátkejšie na 80% a tak ďalej. To všetko sa premieta euro k euro a tak ďalej, že nejak takto sa vyspadalo. Úspechy, nejlebo samozrejme žiaľ aj teraz, že stále je to obdobie, čiže není určite ten spôsob školy v tomto období bežná prevádzka. Keď bola bežná prevádzka, tak informačne asi tá úspora nie nebola, alebo vlastne bolo by naplno vyťažené, takže aj tie situácie je taká. Tým, že všetko zvyšné je zabezpečené, to nie, nemá dopad na iné prevádzkové činnosti školky ako tak. A s tým, že samozrejme v takých školách nenávidí povedať, že v podstate každý deň riešime život základnou školou, materskou školou, neviem dňa, ale tie, keď sa opätovne niečo nejaký prípad nevyskytne, nezatvorí, neotvorí, tu rodič pozitívny, tu žiak pozitívny, čiže to tam sú skáče nami, ak minete, to je to, ale ten počet, to si tvrdí, že je to horšie z týchto, ako to bolo doposiaľ, na ingleské tých nových prípadoch, tak urazná len tým, že u tých detí a tak ďalej sa očkováno, tak ďalej je teda žiadna. Dobre, mladý trošku zaučil na tom. Dobre, sú niekto otázky. Niečo, ďakujem, ukončujem rozpravu, nech sa páči. Dobre, za to bude to ukončujúci schváli rozpočtové opatrenie číslo 2 na 21, v mysle zákona 5, 2, 5, 2, 4, zdesto rozpočtových pravidlá verejnej správy v dnešných skôrších cestích. Ďakujem. Sú niekto otázky na ženie? Ak nie si budeme hlasať, tak za to schválenie návrhu uznesenia ani spôsobí jednohlasné pošetrenie návrhu schválenie. Nie, bodu 7.1. Bodu 7.1 je však problém taký, že na jeho schválenie potrebujeme 7 prítomných poslancov. 1, 6. Môžeme ísť ďalšiemu? Ja som sa vnímal, že prídeš. Ale nie, ale čo si nemôžem povedať? Tak telefonoval, ale čo? Dobre, tak to odpovedať to bol, a ja verím, že sa poprosíte, aby sa to bol, je potrebné, že ste to všetci boli, a potom ďalší bodom, už to ďalej potrebné. Nie, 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 Mentové vyšajíš predkola návrh na prenajom časti stavby do súpisu 2005 so zapracovanými pripomienkami poslancov predkola súpisovú stran, konkrétne ide o teritoriu značená na obáčku číslo 2 a obáčka číslo 8 s spolu výmerom 35 metrov štvorcových kamera K a P za účelom realizácie individuálnych aktivít a obáčných spoločenských aktivít nájomcu a znamená najmä 25 rokov podmienkou možnosti vypovedania nájomnej zmluvy bez uznania dôvodu od dňa 1.2.2027 a v prípade, že dôjde k skončeniu nájomnej zmluvy, nájomca má právo na zachovanie miestnej právnej platie v pôžadu 25 rokov od dňa účinnosti nájomnej zmluvy v prípade splnenia podmienky za platenie nájomného minimálne za 2 roky. Výška a platnosť nájomného by bola rozhodná. Nájomné za podmienky od dňa zmluvy účinnosti zmluvy do 31.12.2021 stavčuje vo výške 10 000 eur. Nájomné za obdobie od 1.2.2022 do 1.2.2022 sa určuje vo výšku 10 000 eur a nájomné za obdobie od 1.2.2023 až do skončenia nájomného vzťahu sa určuje vo výšku 1 euro ročne. Odôvodnenie pre nájomné účelnosti za účelom zabezpečenia finančných zdrojov na rekonstrukciu stavby ide o vypracovanie osobných dôvodov. Ďakujem. Poprosím predsedu finančnej komisie o stanovisko.
Комисия отпоръча най-сима за купих от програми, за най-участи стади за творение на изменението. Дякую, оставам само само свободу. Ти са в том свободе, аз не допомнят, че бомена само за тук, че сте вярвали до тези не нашо, ви се съхарили всички подминки, ало точно си е презентували аз някакви проблеми от никакви последни риски. Така че маме така на екистан е много възможно е от това това. И така че едва някакво подминки от тази клиничка ми са тера. Само това не си така че имам. Аз се причитал по смогу, аз сте видали, това ще даде на Рубичи 27, където не може нещо отправа да не греши. Най-много в тази дълба и това е за не особеността на тези задачи. 25 рока, аз 5 рока ти е Дубичи. Ja sa to tak rád, že to vzniklo odtiaľ, že prvých 5 rokov je to vypovedania, aby 10-20 tisíc, čo 5 rokov, akože prvý rok je tento rok, keď to treba povedať. A potom v 5. roku môžem vypovedať. Nemusíme možno. Takže takto sme to, ja som si to takto odnesol z zastupiteľstva. Tak vám priviazu viem aj na to, čo bolo v posledných čas, že koncepcia akorát nie bolo v poslane, že by to nebude. Jasné, že bola tomu také len hore, že viedla sa k tomu dosť intenzívna diskusia, kde sme hľadali prediky medzi tým, čo bol ešte ochotný vlastne konateľ Kamerán Kajov alebo čo on požadoval a to sme to upresnili, lebo upravili náš školstve tak, aby vlastne mesto dostane 20 tisíc za nájom za 20 tisíc a 3 eur, za 5 rokov, počas tých 5 rokov nemôže vypovedať, lebo je dal tých 20 tisíc a 3 eur. Ale po 5 rokov dal 10 tisíc, tretí rok euro, štvrtý rok euro, piatý rok euro, bez možnosti vypovedania, o 6. roka možnosti vypovedania. 1 euro. Tým, že tam tá plaketa môže... A plaketa, aj keby to vypovedali, tak tá plaketa tam ďakovná môže dostať. Lebo to je tiež, aby akože on to chcel, aby to bolo. Takže toto je tá myšlienka hľadá. A pôvodne to bolo tak, že 25 rokov nemôže vypovedať. Tak. Aj pôvodne bolo 25 rokov bez možnosti vypovedať. Že tak, ako som to bral, že to je takto... Takto bolo aj to, že si to nejako odsúhlasili nejaké tak neformálne v tom duchu. Že to bolo pri tom. Takže on nám predostrenie tej ústave nejak vybierať, lebo som to už sedeli dosť intenzívne na poslednú diskusiu. Pán poslanec, ty chcel si vyžiť? No, to... Nie, to páči. Máme to brať tu na tento prájem, respektíve túto formu už ako nejakú šablónu aj na ďalšie možnosti na tom rade, či to je len taký nejak... Možno nemusíme, zatiaľ... Ešte budeme potom postupovať všade, no nemali by sme brať to takto, že my to budeme potom lepšie podmienky, skôr rozprávať to lepšie podmienky. Ja si myslím práve to. Že my to len takto, alebo lepšie? Ale nie je to záväzné pre ďalšie, je vôbec nie záväzné pre ďalšie nejaké podmienky spolupráce s inými dávkami, verejme a trvé okruhu, čo máme. No, lebo sme sa bavili, že tých bažen ešte je dosť, aj keď viem, že za tým nie, ale... ide o ten rád, že tie peniaze pomôžu, ozaj. Môžu to odrať. Môžu, že by sa niečo tam tak vráti ďalšie hodilo. Aby bola možnosť ďalšia, lebo sme sa tedy bali, že tu robíme nejaký reklamný smog, čo sme to tu rozoberali. Tak sme prišli na to, že to až také tie reklamy veľké nebudú, že by to hodilo. Skôr to, že tí ľudí, vždy, či niekto bude narokovať, na základe tajomej zmluvy na tej miesta, to sme sa pričali to, že môžem čo tam bude. Takže my sme dávať nemali, ja mám právo, ty máš právo, ďalší má právo. Budeme tam mať viacerých nájomcov takým spôsobom, takže potom ani nebudú možné byť tie pravidla, ktoré sme schváľovali práve na hrade. Rozumiem,
Toto je prvý prípad, ktorý už bol v mnohostinu zberaný teda poslanosť výzase, kde sa snažujeme aj vyvážené podmienky a výhodné podmienky pre mesto. Či to spustí lavínu ďalší záujem, to je neviem povedať. Ale ak áno, tak majú jasný signál, že teda sme s tom rozprávať a osobitne sa vždy nejakým som dovolíme. Dovolíme sa na tých veciach, že áno, určite vidíte aj tá suma, hej, lebo 20 tisíc vám posúsob nedá tiež tak povedno odpovedanie, že to nie je bežná forma. Hej. On takto poviem, že táto myšlienka vyšla od pánu Lúčiaka, ktorý si to osobne s pánom Ponačerom, ktorým s osobným kamarátkar vydiskutoval, vyrokoval, vybojoval, dalo by sa tak povedať, ktorý som videl reálnu podporu pre dát, pre konkrétne bašty na archeológiu, výskum a neviem, materiál a tak ďalej, čo to sú súvisí, lebo tých peňazí na hrade je stále málo. Tak toto bola tá hlavná myšlienka, že prečo takto a prečo takto urobiť. A my sme hľadali spôsob tam, ako tam dostať a výhodnú pre jednu ekonomicky, ale aj pre nás. Toto bola tá výsledok. Toto je rozberali. Či to, ja si myslím, že vieme osloviť aj iných partnerov, a iní partneri by nemali mať lepšie podmienky ako je táto. To sú možno lepšie podmienky pre mesto, lepšie takto, to sa povedal. Dobre? Ešte tu pripomienku. Máme 2 minúty do pol. Chcem sa opýtať poslancov, či budú to všetci po obede. Tým pádom by som dával návrh, ktoré sme zvažovali po prestávke. Určite ho to hovorí. Na 30, kde máme odpovedť do vedenšie prestávky, môže byť slovo občana, môžu prísť ľudia do jednej a pán poslanec Kurtica. Ja som ho poviem, že preč. Ja nám hovorím, že sa rozumie, čiže vlastne jediná označená schopnosť tohto bodu a hlasovanie je len v tejto chvíli. Čo ako vyšlo z dobre časovo, akurát to sme tu všetci a možno aj pán poslanec v Kalkane, takisto zdravotný dôvod, takisto nejakým spôsobom neviem prečo, čiže nie je vním. Pán poslanec, sa páči. Ďakujem. Pekne k tomu bodu 7, bodu 2, o tej účinnosti v 2027, ja by som navrhol, aby sa to ľudia zaujímajú na zemi. A ostatne, tak chcete, že toto ustanovenie sa týka toho, že vlastne od... To nás ostane nie práve, že vlastne po 5 rokov môžeme dať výpoveď, to vtedy nemôžeme dať. Ešte raz, že ten bod 7.2 ochraňuje mesto, a že sa stane ten bod účinný, to znamená, že môžeme... Nám stane, že môžeme dať výpoveď po 5 rokoch. To je od toho roku 2027. Škoda, nebol si v tom čase, to má byť diskutované, ten typo kompromis, že pôvodný návrh bol 25 rokov bez možnosti vypovede návrh, ktorý chcela druhá strana, že to im na iný pomerom nepôjde. Tu od vás poslancov vyšlo, že jedine maximálne, ak tam bude 5 rokov bez vypovede, a 5. roka, že mesto môže dať vypovede. Tak toto sme predstavili do jednoho. To nebolo nie ako... 5 rokov ešte zmluva nevypovede. No prvý 5 rokov nie. Ale on je, že toho nejde, hej, čiže ako takto. Čiže vlastne, on chcel 25, dali sme to na 5. Čiže on už nie ako keď je v tomto, že chceme obrať prírodko, on vlastne nemá dôvod dávať financie, alebo túto dôvod nemá zatvoriť. Lebo tiež, ak budeme, že my sme niečo od neho chceli, nie, on prišiel za nami, že chce predajať. To akože, to tak, veľmi to tak silno berieme, že to my chceme niečo od neho, nie on chcel. My sme chceli, tak bolo zaujímavé peniaze 20 tisíc eur, my sme chceli, nie on nás, hej, to si pravda, on vôbec nepotrebuje dať. Pozrie to pre nájom. Ako, ťažko by konzol. Mám diskusie, k dispozícii hrať na 25 rokov? Nie, to je moje vlastne. Keď sa prešli to rákov, tie vlastne, ktoré nie sú to sami, vidíme, to je pri schode, sú označené farebne, čiže máte za tú vlastne jednu, a tie vlastne číslo 8, to sú rozpadnuté, a tie peniaze majú skončiť na tých ako to bolo, vedel sa vám ušať, keď sa si mali spravať na voľa, že tam môžu zúmať nejaký team building, alebo niečo, keď si spáť veľo tam na voľa, že... To nebude to možno byť práci, že nejaký bol niečo. Tak vám poviem, pani. Ja som toľko energie venoval tejto zmluve a stredávanie, či už s pánom Budákom, komunikáciu našej komisii, že ich ekonómia a tak ďalej, že ak nie je v poriadku, ale už ako, už ja vyberám v očiach, toho, čo chce dať 20 tisíc, ako vám úplne poviem,
proste to nie, že my to nie, keď to nechceme, tak to nechceme. To to treba povedať, ale zbytočne v poroka sme sa snažili pokračovať v rok týchto veciach, čo dovolil to vám učiť. On to žojoval prehrať, pán Putej z Kamerka to nepotrebuje dať. On to zvuku nepotrebuje. Vzhľadom na to, že potrebujeme počet, ktorý je tu, dávam návrh na 3-minútovú predstavku. Odej 3-minútovú predstavku, lebo nevyšla na to celé roky. Hodinky, keď je presne ten kanál, dáme 3-minútovú predstavku a budeme skúšať to.